Vítajte na kanáli Tarotový kompas. Dnes mám pre vás výklad na tri balíčky, respektíve 3 karty, ktoré pred sebou vidíte. Toto je karta číslo 1, balíček číslo 1, balíček číslo 2 a balíček číslo 3. Nechala som tu tieto karty kvôli tomu, pretože by vám mohli pomôcť pri správnom výbere, si myslím, keďže dnešná téma je, ako vplývate, alebo ako vás vnímajú iní ľudia, čo z vás vyžaruje, čo oni vnímajú, tí ľudia okolo vás, alebo s ktorými sa stretnete kedykoľvek na tej podvedomej úrovni, ako máte energiu vlastne, skúmame v tomto výklade. Takže teraz si môžete aj vy intuitívne vybrať na základe toho, ktoré z týchto zvieratiek vás bude najviac priťahovať, alebo ktorá karta vás najviac zaujme, po prípade farba na karte, áno, alebo už je to na vás, áno. Kľudne vyberte si a budem rada, keď potom dáte vedieť do komentára, kto sa tu v tomto našiel. Tento výklad je zameraný hlavne, ako som hovorila, na to podvedomie vnímanie ostatných ľudí, ako na vás, ako vy na nich pôsobíte a ako vás podvedome vnímajú. Áno, ako máte energiu. Pretože my ľudia naše podvedomie dokáže vnímať veľmi veľa vnemov a dokáže zachytávať všetko možné, úplne všetko, to, čo ani naša myseľ a naše vedomie veľakrát možno nevie tak priamo spracovať, alebo nám to tak nejako, ako to povedať, nedochádza veľmi na rovinu hneď, ale podvedome niečo cítime. Hej? Tak to je to, ako na nás vyžaruje niekto. To cítite podvedome. Na niekoho sa len pozriete a je vám sympatický. Na niekoho sa pozriete a nie je vám sympatický. Áno, pri niekom sa môžete cítiť nejako nepríjemne, unavený. Pri niekom môžete cítiť pokoj, nejakú harmóniu. Hej. To sú všetko tie podvedomé procesy, ktoré fungujú a čo my ako ľudia navzájom vyžarujeme a týmto spôsobom na seba vplývame. Áno. Tak na to je zameraný tento výklad. Tak po tomto úvode si kľudne stopnite video a môžete si vybrať z týchto 3 balíčkov, respektíve 3 kariet. Prajem vám, nech si užijete video a nech sa vám páči a príjemnú zábavu. Vidíme sa potom pri nejakom ďalšom videu. Tak vítajte, balíček číslo 1. Dnes máme tému, čo majú ľudia na vás najradšej a čo vyžarujete, ako vás vnímajú ostatní ľudia. Ideme sa pozrieť na nejaké vaše vlastnosti, ktoré vnímajú ostatní, alebo vaše energie, ktoré na ľudí pôsobia. No, budem používať toto orakulum, toto krásne orakulum, ktoré ste už videli u mňa. A takisto aj tieto vintage kartičky. No a ak budem mať pocit, že ešte potrebujem niečo doložiť, tak mám tu pripravené ešte aj iné balíčky, takže uvidíme, ako ma povedie intuícia. Dobre, tak poďme na to. Balíček číslo 1. Z tohto balíčka vyberiem 3 karty. Balíček číslo 1. Ako pôsobí na ľudí balíček číslo 1? Čo vyžaruje balíček číslo 1? Ľudia, ktorí si vybrali tento balíček. Tak, prvá karta. No. Dobre, už niečo vnímam, ale počkám si na 3. Druhá karta. Máme tu všetky 4 živly, ale zase mi tu príde dominantný vzduch. Ako vnímajú balíček číslo 1 ostatní ľudia a čo vyžaruje balíček číslo 1 na ľudí? Tak, tretia karta. Dobre, balíček číslo 1. Ako vás vnímajú ostatní ľudia?
a čo vyžarujete. V prvom rade musím povedať, keďže tu je veľa vzduchu, tak samozrejme, čo prvé sa tu núka, asi balíček číslo 1 bude dominovať pre ľudí, ktorí majú vzdušné znamenie. A nemyslím len slnečné, ale takisto ascendent alebo mesiac. To znamená vodnár, blíženci. Samozrejme, to nemusí vôbec byť. Ako vás vnímajú? Ako vás vnímajú ostatní ľudia? Čo z vás vyžaruje? S touto kartou je nám tu jasne ukázané, že z vás vyžaruje nejaká, ako by som to nazvala, nejaká magická aura alebo nejaká mystickosť. Áno, je to niečo, že vy pôsobíte nejak tak etericky. Vaša energia je vnímaná ostatnými ľuďmi ako nejaká eterická, nejaká vzdušná, ale jemná, príjemná, eterická. Toto z vás vyžaruje, takto z vás vnímajú ostatní. A takisto niektorým ľuďom môžete prísť trošku možno v oblakoch alebo zasnený a tak podobne, ale nie je to myslené samozrejme v zlom. Ale viete, čo tým chcem povedať? Ste ľudia, ktorí sú optimistickí, ktorí sú priateľskí, inteligentní, radi komunikujete, ale len s tými ľuďmi, pri ktorých sa cítite dobre. Toto mi z toho ide veľmi silno. Takto pôsobíte na ostatných ľudí, áno? Pôsobíte tak, že máte vysoké ciele. A to nie je v tom zmysle vysoké, že chcete byť, milionári, chcete byť na vrchole nejakej firmy, alebo akože môže byť, ale nevyžaruje z vás to, ale to, že vysoké ciele v tom zmysle, vysoké ciele pre spoločnosť, pre kolektív, pre ostatných. Áno, ide mi tu niečo také, ako ja môžem urobiť niečo dobré pre niekoho iného. Úplne niečo takéto eterické, až mi z toho ide. Takto pôsobíte na ľudí. Druhá karta. Keďže tu máme aj všetky tie 4 živly, tak by som povedala, že máte vyvážené energie vo svojej aure. To znamená, že keď je potrebné prejaviť emócie, viete prejaviť emócie. Keď je potrebné prejaviť nejakú akciu alebo niečo rýchlo vyriešiť, ten oheň, áno, idete do toho, viete to. Keď je potrebné sa držať pri zemi a byť pevný a mať nejakú tú pevnú zem pod nohami, viete to. Áno, že vy sa viete prispôsobovať, že ste prispôsobiví a viete sa prispôsobovať situáciám okolo seba. Takto vás vnímajú ľudia, takto pôsobíte. Zároveň jemný, ľudský, príjemný, ale takisto, keď je potrebné niečo si obhájiť, niečo vyriešiť, alebo možno ísť do nejakého konfliktu, ktorý môže byť občas nevyhnutný, tak s tým nemáte problém. Keď je potrebné niečo emocionálne pochopiť, tiež to viete, áno. Čiže takto vás vnímajú ostatní, ako nejakého, povedala by som, celistvého človeka. Hej? A vyzeráte v očiach ostatných ľudí, alebo pôsobíte takouto aurou na ľudí, že ste hodnotný človek. Takto by som to nazvala. Určite viete, čo tým chcem povedať. Niektoré veci sa trošku ťažšie opisujú slovami. No a s touto kartou pôsobíte možno aj na niektorých ľudí takto, že je vám lepšie v úzadí.
Že nie ste typ človeka, ktorý by sa potreboval za každú cenu pretrčať a nie ste otrávni. Ste tolerantní a pôsobíte niekedy možno trošku introvertne na niektorých ľudí, áno? Čo nemusíte byť vôbec, ale takto vás vnímajú tí ľudia, tá vaša energia, tá vaša aura môže takto pôsobiť na niekoho, áno? Dobre. Zaujímavé. Pozrieme sa ešte s týmito kartami. Ako vás vnímajú balíček číslo 1 ostatní ľudia, ako pôsobíte na ľudí. No. S touto kartou na niektorých ľudí môžete pôsobiť niektorí z vás ako dobrí herci. Niektorí ľudia si môžu myslieť, že vaše niektoré reakcie možno nie sú úplne autentické alebo reálne, ale pritom v skutočnosti sú. Áno. V skutočnosti sú, ale niektorí ľudia, ale to bude veľmi malá skupina, pretože tieto karty mi tu hovoria úplne niečo iné. Čiže niektorí, možno dvaja z vás, ktorí si vybrali tento balíček, môžu na niekoho takto pôsobiť. Hravosť, veselosť. A zase ten motýl. Tu je motýl, tam je motýl. Všade tých motýlikov máte. Pôsobíte ako ten motýl. Mi tu teraz úplne ide z toho. Vaša energia pôsobí na ľudí, na väčšinu ľudí, ako niečo pekné. Proste vy, keď niekde prídete, tak tá vaša aura, tá vaša energia, ktorá z vás ide, hej, tá vaša charizma, pôsobí ako niečo, čo si niekto hneď aj všimne. Pretože idete po prírode, všimnite si, keď tam preletí nejaký krásny motýlik, áno? Pozorujete ho, ako si vsadne na ten kvietok a tak, ako je tu niečo také magický moment a niečo pekné a príjemné. Áno, takto vás vníma veľká väčšina ľudí, takto vy pôsobíte. Vaša energia. Vyberieme ešte dve karty. Ups. No, už mi aj vypadli obidve, dobre. Takže, ďalšia karta. A zase je tu motýl, vidíte to? No, vy tu máte všade tých motýlikov. Vaša energia a vaša spoločnosť na mnohých ľudí pôsobí liečivo. No. Vaša prítomnosť vašej aury a vašej energie je liečivá. Podľa toho, čo tu vidím, vy by ste mali byť aj taká, ako sa povie, veselá kopa. Ľudia, ktorí vedia byť uvoľnení, ale samozrejme, u vás je to špecifické to len s ľuďmi, ku ktorým máte blízko a ktorí sú vám príjemní. Inak vy viete byť dosť veľa vecí prežívať iba sami v sebe. To z toho vnímam, áno. Pôsobíte liečivo na ostatných. A zase tu máte tú poslednú kartu, áno, sen. Vaša energia a vaša aura je tak zvláštna pre mnohých ľudí, že im to ani nepríde reálne. Proste vaša energia je úplne, ako by som to povedala, ľahko vycítiteľná a zapamätateľná. Vaša aura, vaša prítomnosť, vaša charizma. Kvôli tomu, že vy fungujete nejako, vaša energia funguje úplne inak ako energia väčšiny ľudí. Toto tu z toho veľmi silno vnímam. Úplne inak. A keď sa pozrite, áno, toto je sen, sny, aj tu je sen. No, vy musíte pôsobiť veľmi magicky, etericky a zvláštne na to okolie, pretože možno preto si po niektorí myslia, že to ani nie je reálne, že to je nejaká maska.
lebo väčšina ľudí takýchto vôbec nie je ako vy. Balíček číslo 1, no. Tak tento balíček si vybrali veľmi ojedineli a raritní ľudia. Toto nebude asi správa pre veľmi veľa ľudí, lebo takýchto ľudí je veľmi málo. Vaša energia na ostatných ľudí pôsobí pekne, magicky, upútate pozornosť a viete dodávať už len svojou, ja neviem, napríklad pohľadom na ulici, alebo keď sa na niekoho usmejete, alebo prídete do nejakej miestnosti, niekde do nejakého obchodu a tak, z vás vyžaruje niečo príjemné a niečo také zvláštne, čo vo veľa ľuďoch nie je. Vaša energia a vaša aura pôsobí na ľudí trošku, tak by som povedala, očarujúco, magicky, áno. Ale to je bez ohľadu na to, koľko máte rokov, aké ste pohlavie. To je úplne jedno. Tu sa bavíme o tom vyžarovaní, o tej energii, o tej vašej aure, o tej charizme, o tom niečom, čo ide z vášho vnútra. Preto si niektorí ľudia myslia toto. Už mi to dáva zmysel. Viete prečo? Pretože takých ľudí nie je veľa. Ako sa hovorí, že podľa seba súdim teba. Keď oni sú falošní a predstierajú niečo, tak oni si myslia, že no tak tento človek asi nemôže byť až taký dobrý a nemôže byť až taký príjemný. To sa len pretvaruje, áno. A však nech si to myslia, hej, to už je ich problém. Ale väčšina ľudí vás vníma takto. Áno. Veľmi príjemne, očarujúco, pôsobíte na ľudí liečivo a nevšedne. Vás si ľudia všimnú. Niektorí z vás možno aj máte niekedy s tým problém, že keď niekde idete, tak ako to povedať, ľudia na vás cívia proste. V nejakej väčšej spoločnosti, že môžu na vás aj nejako nepríjemne zízať alebo niečo, ale oni to nerobia v zlom, alebo že by tí ľudia, že by na vás pozerali, že na vás je niečo zlé, alebo tak vôbec. Tí ľudia sa na vás dívajú a preto si vás tak všímajú, pretože z vás vyžaruje niečo úplne iné a niečo veľmi príjemné a také skrášľujúce z vášho vnútra. Áno, preto upútavate tú pozornosť a niekedy asi mám pocit, že aj nechcenú pozornosť. No, zaujímavé. Eterické bytosti si vybrali balíček číslo 1. Pozriem sa ešte na jednu kartu z tohto orakula zvieracieho na doloženie. Nejako uzavrieme balíček číslo 1. Takto pôsobíte na ľudí. Takto vás vnímajú, to vyžarujete. Tak poprosím pre balíček číslo 1, ako ich vnímajú ostatní, čo vyžarujú. Ako pôsobia? Ako pôsobia na ostatných ľudí? Tak tu mi vypadlo viacero. No, tak to nič ešte raz. Ešte si počkám. Jednu kartu poprosím. Balíček číslo 1. No, dobre. Máme kartu 1. Takže vypadla vám táto, pozrite. Plameniak. No jasné, presne, úplne už mi to tu všetko zapadá. Tá jeho farba, keď si všimnete, ten plameniak je výrazný. Áno, vaša energia je výrazná, vaša aura je výrazná. Z vášho vnútra vyžaruje niečo veľmi výrazné. A to upútava pozornosť. A preto na vás ľudia niekedy možno trošku aj viacej pozerajú alebo cívia, ako by vám bolo príjemné. A vnímajú vás ako niečo zaujímavé. Ako zaujímavého človeka, nejakého nevšedného. Proste vy vyčnievate, keď idete niekam po ulici, niekde prídete, vy všade budete vidieť. S tým neurobíte nič, či sa vám to páči alebo nie, tak ste viditeľní všade, kde prídete.
Vaša energia je totiž v takej vibrácii a tá vaša aura, že to nezamaskujete proste, áno. Na jednej strane je to veľmi pekné a je to úžasné a je to výnimočné, keď niektorí ľudia toto nemá každý, áno. A na druhej strane môžete priťahovať aj nejakú nechcenú pozornosť. A to tiež môže prinášať so sebou aj tú tienistú stránku, ako všetko samozrejme. Preto balíček číslo 1 vám odporúčam, chráňte sa, keďže máte takúto výraznú energiu a výraznú auru a takto výrazne pôsobíte na ľudí. Dbajte na ochrany, na očisty. Určite ste už počuli, že vám niekto, ako sa to povie, že zlé oko na vás dá, ako že na vás niekto dlho zíza a takto cívi na vás, takže môžete mať úbytok energie, môžete byť častejšie unavení alebo niečo, áno. Lebo tí ľudia vás takto vnímajú, toto z vás ide a oni to cítia podvedome. To je toto, čo podvedome z vás ľudia cítia. Hej, to vy s tým neurobíte nič. Lebo podvedome my ľudia dokážeme vycítiť a vnímať veci, ktoré nám nedochádzajú ani vedome a našou mysľou. Hej, čiže vy keď sa na niekoho zapozeráte, tak to nerobíte, pretože že ste veľa ľudí takto pozerá na niekoho, alebo takto keď cívi na niekoho, kto má takú tú výraznú energiu, tak oni to nerobia preto, že to robia úmyselne. Áno, ich podvedomie láka ich pozornosť na vás proste, lebo ich podvedomie cíti a vníma tú vašu energiu. Balíček číslo 1, takže nezabudnite, chráňte sa a dúfam, že si výklad našiel tých, s ktorými bude rezonovať, pretože vás nie je veľa a zapamätajte si, takto vás ľudia vnímajú. Oni podvedome vnímajú to, čo vedome nevedia pochopiť. Oni to cítia, lebo podvedome to cítime všetci. Čiže máte silnú energiu a zároveň takú akoby nevšednú, magickú, ale skrášľujúcu a liečivú. Tak tým by som ukončila tento výklad pre balíček číslo 1. A ďakujem za pozornosť. Kľudne napíšte komentár alebo dajte like, ak sa vám výklad páčil a s vami rezonoval a vidíme sa pri nejakom ďalšom výklade. Balíček číslo 2. Dnes sa pozrieme na to, ako vás vnímajú ostatní ľudia, respektíve čo z vás vyžaruje, lebo na tej podvedomej úrovni to ľudia všetci vnímajú a vedia to podvedome vycítiť, tie energie a tú auru a charizmu ostatných ľudí, áno. Takže pozrieme sa cez to, ako vás ostatní vnímajú, aspoň budete môcť si možno očakovať, ako pôsobíte na iných ľudí a čo z vás vyžaruje. No, tak poďme na to. Budem používať tento balíček, ktorý ste už u mňa videli, toto orákulum. A takisto tento vintage balíček na doplnenie. Takže balíček číslo 2. Čo vyžarujete? Ako vplývate na ostatných ľudí? Čo z vás vyžaruje? Aká je vaša aura? Čo z vás ostatní ľudia vnímajú? Balíček číslo 2. Prvá karta. Pekné. Vyberiem 3 karty. Čiže ešte 2. Balíček číslo 2. Čo vyžaruje na ostatných ľudí? Super. Wow. Balíček číslo 2. No teda. Vy máte veľmi silnú charizmu. Balíček číslo 2. Vy ste veľmi originálni. Vy takto vás vnímajú ostatní. Takto vplývate na ostatných, že ste veľmi originálni, ste sami sebou a vlastne nebojte sa prejaviť nejaký svoj názor, svoj postoj, svoju momentálnu emóciu, náladu alebo niečo také, hej. Ste autentickí. Ľudia vás vnímajú, že ste autentickí. To nám hovorí tá prvá karta. Pekné. Druhá karta, keď sa na to pozrieme a rozoberieme si to. Levandula.
Levanduľa symbolizuje v tomto balíčku aj ako bylina príťažlivosti, šarmu a takéhoto, áno. Čiže vy pôsobíte veľmi príťažlivo na ostatných ľudí v tom zmysle, ako to povedať, čo sa týka na potenciálnych partnerov alebo milencov a takto, áno. Máte takúto príťažlivosť na opačné pohlavie prípadne. No, viete, čo tým chcem povedať. Takže máte veľmi výrazný pohľad. Vaša energia na ľudí vplýva cez vaše oči. Toto úplne vnímam teraz cez toho tigra, cez jeho oči. Na vás si ľudia ako prvé všimnú oči a váš pohľad. Nejde o to, ako máte farbu očí, alebo či keď ako ženy, či máte oči namaľované, či nemáte a tak ďalej. Ide o to, čo z tých očí vyžaruje, áno. Z vašich očí vyžaruje nejaká príťažlivosť a nejaká omamnosť, áno. Vaša sila pôsobenia na ľudí okolo vás je vo vašich očiach. No a táto. Do vás sa človek ľahko zamiluje. Balíček číslo 2. Vy viete okúzliť, keď chcete. Vyžarujete aj láskavosť, vyžarujete ochotu pomôcť. Máte dobré srdiečko. Vždy, keď niekto potrebuje pomôcť, ste ochotní pomôcť. A viete prejaviť tú ľudskosť a byť nápomocný. To určite. A pôsobíte na veľa ľudí veľmi jedinečným dojmom. A máte silný a takýto výrazný, prenikavý pohľad. Takto vás vnímajú ostatní. Balíček číslo 2. Veľmi pekné. Pozrieme sa ešte cez tento vintage balíček na niečo bližšie. Klopka, balíček číslo 2. Ako ich vnímajú ostatní ľudia, čo z nich vyžaruje. Dobrodružstvo. Vy budete vyžarovať na ľudí takú tú energickosť. Pôsobíte na ľudí tak, že vás vnímajú, že máte stále veľa energie. Jednáte intuitívne. Takto vás vnímajú ostatní na tej podvedomej úrovni, že jednáte intuitívne, ste dobrodružná povaha, ste plní energie, aj keď vy možno nemusíte byť, ale ľudia vás takto vnímajú, takto pôsobíte. To vás vyžaruje. No a ešte vyberiem ďalšie 2 karty. Pozrite, láska. O koho som hovorila tu pri tom srdci, presne. Presne som to vnímala už. Vy máte dobré srdce, ste veľmi láskaví. Ste veľmi láskaví a veľmi vám záleží na láske. Takto vás vníma okolie v akejkoľvek podobe. Rodinná, partnerská, súrodenecká, kamarátska. Proste láska je pre vás dôležitá. Pozrite. Posledná karta. No, ľudia vám veria. A niektorí ľudia sa vám možno z nejakého dôvodu radi zverujú s ich problémami alebo s nejakými ich záležitosťami, ktoré možno v podstate, ako to poviem, tak to možno to bude blbé, ale ktoré vás možno ani nezaujímajú, ale oni proste z vás vyžarujú niečo také, že oni vedia, že vám to môžu povedať. Z vás cítia to dobré srdce a tú takú ľudskosť, že ich pochopíte
tak vám môže sa po niektorým z vás stávať to, že za vami chodia ľudia, aj s ktorými možno nemáte až také blízke vzťahy a vám niekedy povedia takú súkromnú informáciu, alebo sa vám zveria s niečím takým, že vy tomu vôbec nerozumiete, že prečo vám to hovoria, hej. Oni vám to hovoria preto, že to z vás cítia, že to môžu urobiť, že to môžu povedať. Toto tu veľmi silno vnímam, balíček číslo 2. Dobre, ešte vám vyberiem jednu kartu z tohto balíka. Z zvieracieho balíka. Balíček číslo 2. Veľmi intuitívny. Že vás ľudia vnímajú ako intuitívnych ľudí. Že fungujete na intuícii, na energii, ste jedineční, s prenikavým pohľadom, cez ktorý vyžarujete tú vašu silu a tú vašu nejakú energiu, ktorá vie očariť ostatných, vyžarujú vaše oči. Máte dobré srdiečko, ste ochotní pomôcť a byť súcitní, ale k ľuďom, ktorí vidíte, že stoja za to proste, ktorí si to zaslúžia, áno. To, že máte dobré srdce, to samozrejme neznamená, že ste naivní a tak ďalej, áno. I keď samozrejme niekedy v nejakej fáze života každý z nás je občas naivný, ale vo väčšine prípadov vy ste nohami na zemi. Viete byť úplne v tej realite v pohode a to z vás aj vyžaruje. Vyžarujete dôveryhodnosť. Ľudia sú ochotní sa vám zverovať s vecami, ktoré by možno inak nepovedali nikomu, alebo možno by to povedali niekomu, s kým sa bavia niekoľko rokov a vám to povedia ľudia, ktorých poznáte len tak letmo, áno, alebo s nimi nemáte až také blízke vzťahy. Tak to je znak toho, že z vás vyžaruje tá dobrosrdečnosť a samozrejme to, že ste dôveryhodní. Ľudia z vás majú pocit, že nie ste falošní alebo niečo, že nebudete hneď utekať za inými ľuďmi a hovoriť to ďalej, ale proste, že ste ľudskí a ochotní ich vypočuť a že ste chápaví. To z vás vyžaruje. No, z zvieracích kariet nám vypadla táto. Pozrite. Zlatá rybka. No, balíček číslo 2. Ste ako tie zlaté rybky. Áno, už to chytám. Že vy dokážete tak pôsobiť na ľudí, na ich emócie. Vy viete pôsobiť na emócie iných ľudí. Vaša energia, vaša aura, vaša prítomnosť spôsobuje alebo spúšťa v iných ľuďoch tie emócie. Je jasné, možno aj preto tí ľudia za vami chodia a hovoria vám a dôverujú vám, pretože vy to robíte, to vaša energia robí, že vy z tých ľudí dokážete akoby vyplaviť emócie a dokážete v nich povzbudiť tie pozitívne emócie. Vaša energia spôsobuje ľuďom to, že sa emocionálne pri vás dokážu otvoriť a cítiť sa príjemne, emočne, na tej emočnej úrovni. Vaša energia, vaša aura pôsobí na emočnú úroveň. Veľmi zaujímavé a pekné. Balíček číslo 2. Čo vy na to? Ktorí z vás ste si vybrali balíček číslo 2 a sedí to s vami, tak kľudne zanechajte koment. Budem rada, keď sa dozviem, že správa bola doručená tomu, kto to mal počuť. Tak a vidíme sa potom pri ďalšom videu. Majte sa. Balíček číslo 3. Vítajte. Dnes máme tému, čo z vás vyžaruje, ako pôsobíte na ostatných ľudí, alebo ako vás vnímajú na tej podvedomej úrovni. A budeme pozerať nejaké energie, ktorými vplývate na ľudí a uvidíme, čo sa dozvieme o vás.
Takže pozrieme si cez toto orákulum, budem vyberať 3 karty a potom ďalšie doložím z tohto vintage balíčka. Tak poďme na to. Balíček číslo 3. Ako máte energiu, ako pôsobíte na ostatných ľudí, ako vás ostatní ľudia vnímajú. Balíček číslo 3. Táto dnes už tu bola, no uvidíme. Uvidíme, čo nám ešte k tomu vypadne. Vyberiem 3 a potom si to rozoberieme. Druhá karta. Ako vás vnímajú ostatní ľudia, ako pôsobíte na ostatných ľudí. No, dobre. Môžeme si to rozobrať. Balíček číslo 3. No, ako som hovorila aj neviem, teraz pri prvej kôpke asi, kde nám vypadla táto karta. Táto karta mi evokuje, keď sa pýtame na to, ako vplývate, alebo čo z vás vyžaruje. Všetky 4 živly tu máme, áno? Čiže ste stabilná osobnosť. Vyžarujete to na ľudí, že ste stabilná osobnosť. Že viete byť akční, viete byť rozumní, viete byť emoční a viete byť aj zodpovední a stabilní. Áno, že máte ten základ vyvážený. Takto vás vnímajú ostatní ľudia. Toto z vás vyžaruje. Ďalej, keď sa pozrieme na túto kartu, tak tu vidíme, áno, jablko a had, samozrejme. Takže, ako vás vnímajú? Tu ľudia vás môžu vnímať, že dokážete byť silný pokušiteľ. Mi tu ide pre niektorých. To nebude pre všetkých, ale niektorí z vás pôsobíte na ľudí ako nejaké pokušenie, nejaký pokušiteľ. Ako nemusí to byť v nejakom negatívnom zmysle, samozrejme môže pre niektorých, ale mne to skôr ide, keď sa pozriem aj na túto kartu, áno. Spúšťate v ľuďoch, alebo vaša prítomnosť a vaša energia, vaša aura spúšťa v ľuďoch nejaké možno hriešne myšlienky. Máte veľmi takto nejako nabitú auru niečím takýmto. A takisto pôsobíte na ľudí, že ste inteligentní a múdri. Že sa viete vždy zariadiť a že ste tajomní a máte svoje tajomstva a nejaké tajné triky. Záhadne, to mi tu ide úplne, záhadne pôsobíte. Čo sa týka bežných vecí, že ste stabilní, áno, máte tu pokryté všetko, viete sa prispôsobiť, ale ide z vás niečo záhadné a pre niektorých ľudí to môže byť ťažko chápateľné, by som povedala, možno ťažko uchopiteľná tá vaša energia. Ale to absolútne nie je vzlom, áno, to už je ich vec, áno, lebo ako sa hovorí, podľa toho, na akej je človek úrovni, tak podľa duševnej, spirituálnej úrovni, na úrovni nejakého toho sebapoznania a poznania týchto nejakých zákonitostí, tak na základe toho potom dokáže rozoznávať a správne vnímať to ostatné okolo seba. Oni z vás vnímajú nejakú takúto energiu, áno, ale tí niektorí ľudia možno nechápu presne tú vašu podstatu, tej vašej esencie. Na tej podvedomej úrovni hovorím, áno, lebo tu sa bavíme o tej podvedomej úrovni, ako vplývate na tých ľudí, na ich nevedomie, a ako na nich pôsobí vaša aura, vaša prítomnosť.
ste záhadní ľudia pre viacerých. No, ale pôsobíte určite, že máte, ako sa hovorí, vždy nejaké eso v rukáve, že ste šikovní a že viete si proste, viete prísť na spôsoby, na také spôsoby, ktoré iní nevedia. Toto z vás oni vnímajú, že ste chytrí. Že ste chytrí. A niektorých ľudí to môže desiť. Lebo tomu nerozumejú, že na akej úrovni tu u vás funguje. Pozrite, z tohto balíčka nám vypadla táto karta. No. Vnímajú z vás na podvedomej úrovni, že ste prebudení. Hovorím, teraz som hovorila o tých, milujem, keď sa to takto doplní. Je to úžasné. Že cítia z vás na tej podvedomej úrovni, že ste prebudení, že vy ste vedomí ľudia. No, táto karta tu už tiež dnes bola. A spúšťate, ale u vás mi ide, že vy spúšťate v ľuďoch vašou prítomnosťou nejaké podvedomé procesy, kde im začínajú sa liečiť nejaké ich traumy, alebo neviem, prečo mi toto tu úplne tu vnímam. Máte silnú energiu a tiež ten had tu vnímajú vás ako na podvedomej úrovni. Oni cítia, že vy ste stará duša, že vy ste plný nejakých múdrostí. Vaša duša má plno znalosti. Oni to cítia, tí ľudia. Niektorí sa toho môžu zľaknúť, samozrejme, hej, keď tomu nerozumejú. Ale to neznamená, že to je niečo zlé, áno. To, že ničomu nerozumiete, neznamená, že to je zlé. No, tak to je. Vyberiem ešte ďalšie dve karty. No, táto karta tu už tiež bola. Áno. Ste dobrodružní. Pôsobíte na ľudí takto, ako by som to povedala, že ste spontánni. Vy ste veľmi spontánne pôsobíte na ľudí. Vy to možno tak nemusíte vnímať, ale vaše reakcie, vaša reč, pohyb, reč tela, pohyby a mimika a gesta a takto vy pôsobíte týmto na ľudí, že si myslia, že ste úplne ako uvoľnení a že ste proste pripravení na čokoľvek, že s ničím nemáte problém. Áno, máte dostatok energie, síl a všetkého. A pôsobíte na nich uvoľnenie a takto, že ste sami sebou. No, budem potrebovať to zakryť, ale tiež mi to tu veľa vysvetľuje. Ďalšia karta nám vyšla táto. Očarenie. No. Vy ste typy ľudí, ktorí na ostatných vplývajú tak, že samozrejme vy máte ako tiež veľmi silnú charizmu v tom zmysle, že upútate pozornosť, ale zároveň niektorí ľudia sa toho zľaknú. Len preto, lebo tomu nerozumejú. Vy ste emočne a energeticky napojení akoby na nejakú starú energiu, niečo veľmi duchovné. Takto pôsobíte na ľudí. Veľmi pekné a zaujímavý tento výklad. Vy musíte byť veľmi zaujímaví ľudia. Balíček číslo 3. Vyberiem vám ešte jednu kartu z tohto zvieracieho balíčka. Ako pôsobíte na ostatných ľudí, čo z vás vyžaruje? Balíček číslo 3. No to není možné. Pozrite, čo vám vyšlo. Zase had. Aj tu bol had na tejto karte, čo ma tiež najviac zaujalo. A zase tu je to, hej, liečenie, vy spúšťate, ako som hovorila, hej,
presne mi to doplňa. Chytám dnes dobrý signál asi. Spúšťate v ľuďoch liečenie na podvedomej úrovni. Keď si zoberiete ako had, áno, hadí jed dokáže ublížiť, ale zároveň sa používa v liečivách. Však? Čiže takto vás aj nejako vnímajú tí ľudia, obrazne, samozrejme, čítajte medzi riadkami. Vaša energia tak pôsobí, že je to niečo tak zvláštne, ale zároveň vedia, že je to niečo účinné, čo dokáže pomáhať, ale ak by ste chceli, dokázali by ste aj ublížiť. A to z vás tí ľudia na tej podvedomej úrovni cítia. Oni to vnímajú, že s vami nie je radno si zahrávať, pretože vy sa viete brániť, keď to je potrebné. Samozrejme, had, prastará múdrosť. Vyžarujete magickú, spirituálnu múdrosť. A pre veľa z vás rešpekt. Máte taký prirodzený rešpekt. Vzbudzujete u niektorých ľudí na tej podvedomej úrovni. Ľudia podvedome si nechcú vás znepriateliť. Že oni, aj keď nejakí ľudia vám niečo niekedy možno povedia, čo sa vám nepáči, alebo tak oni to nerobia schválne. Oni si to neuvedomujú, tí ľudia, pretože oni na tej podvedomej úrovni vnímajú, že to nie je dobrý nápad. Tak toto poviem. Ale neberte to vôbec zlom, práve naopak. To je super, pretože sa dokážete brániť, dokážete si zastať sami seba a máte silnú auru, ktorá dokáže pomáhať ľuďom liečiť sa a liečiť ich nejaké vnútorné pochody a tie vnútorné blokády a energie, ktoré v sebe majú. Ale zároveň, ak by ste chceli, alebo by ste boli v situácii, kde by ste boli nútení sa brániť, vedeli by ste tej druhej osobe aj nejako možno uškodiť. V tom prípade, že by ste boli nútení sa brániť, samozrejme. To vôbec neznamená, že ste zlí ľudia. Absolútne. Práve naopak, znamená to, že ste si vedomi svojej vnútornej sily. Takto aj pôsobíte na tých ľudí. Tí ľudia vás vnímajú, že vy ste si vedomi svojej vnútornej sily. Preto nám tu vyšlo aj to prebudenie. A keďže ste si vedomi toho, akú energiu v sebe máte, tak tí ľudia to tak berú, že aha, tak tento človek vie, že ako má vnútornú silu, čo z neho vyžaruje, tak on to vie použiť. Hej. Preto tam môže byť u veľa ľudí z vášho okolia nejaký prirodzený rešpekt k vám. Môže to možno vyzerať niekedy, že sa vás niekto možno zľakne, alebo nevie, ako s vami komunikovať, alebo tak, a vy tomu nerozumiete možno niekedy, že prečo, alebo takto, tak je to kvôli tomu. Že oni nevedia prečo, ale vnímajú z vás ten nejaký ten rešpekt. Veľmi zaujímavý balík, toto tiež. Balíček číslo 3. Budete tiež veľmi zaujímaví ľudia. A buďte hrdí na to, ako máte energiu a ako pôsobíte na ostatných, pretože si myslím, že to je vo vašom prípade tiež veľmi fajn. To ešte chcem povedať na záver, že ako pôsobíte na ostatných ľudí. Ja som to myslela celý tento výklad na tej podvedomej úrovni. Ako vás vnímajú tí ľudia bez toho, aby ste sa s nimi museli rozprávať, alebo takto, áno. Čiže čo z vás vyžaruje nejako prirodzene. Tak dúfam, že sa vám výklad páčil, s kým rezonoval a kto sa v tomto výklade našiel, kľudne mi zanechajte koment a môžete mi dať aj like, budem rada za každý odber a ďakujem vám za pozornosť a vidíme sa potom pri nejakom ďalšom videu.